Milovníci behu a zvlášť vyznávači súťažného pretekania si tohtoročný 13. september vyznačili v kalendári výrazným písmom. V tento deň sa konal už 22. ročník Veľkej ceny mesta Holíč. Tradičná súťaž o najlepšieho vytrvalca okresov Skalica a Hodonín bola v poradí tretím podujatím tohtoročného seriálu Cyrilometodského maratónu 2014. Organizačne ho pripravili holíčsky AK Junior a mesto Holíč. Účastníkov privítal riaditeľ pretekov Roman Švec. Svoje pozdravy odovzdal aj primátor Zdenko Čambal a ako host námestník hejtmana Juhomoravského kraja Stanislav Juránek. I napriek upršanému počasiu sa prišlo na štart zapísať 200 pretekárov. Ako prvé boli na programe preteky tých najmenších, chlapcov a dievčat od predškolákov až po kategóriu starších žiakov a žiačok. Z domácich sa najviac darilo Sabine Ondrášovej z AK Junior Holíč, ktorá sa stala víťazkou medzi mladšími žiačkami, a rovnako aj Michalovi Kubicovi, ktorý zvíťazil v súťaži predškolákov. Druhé miesta vo svojich kategóriách obsadili Dominik Čáky, Sofia Gorbatenková a Kevin Jurenka. Cenu za tretie miesto si odniesli možno ďalšie holícke nádejné talenty Anna Mária Dubecká a Natália Horvátová. V hlavnej kategórii o body do seriálovej súťaže Grand Prix Záhoria a Slovácka i Trnavskej župnej bežeckej ligy prišlo zabojovať 157 pretekárov. Borcov odštartoval výstrelom z pištole primátor Zdenko Čambal. Poď! Mám. Tradičný hostiteľský oblek aj tentoraz vymenil za bežecké tretry a so štartovým číslom 2 úspešne absolvoval takmer 9-kilometrovú trať ku kostolíku svätej Margity pri Kopčanoch a späť do cieľa na zámku. Mal som dobrú partiu chalanov, s ktorými chodívame každý štvrtok už 23 rokov hrávať futbal, a jedného exota, ktorý sa k nám pripojil, myslím, je kedy v júni, Markuš z Brazílie, z Rio de Janeiro, takže potiahli ma, bol to lepší čas, tuším od 2 alebo 3 minúty ako minulý rok. Bežalo sa super, trošku vyššia vlhkosť, ale keď prestalo pršať, tak tá temperatúra bola úplne ideálna. Teší nás, že sme nedobehli posledný a že sme dobehli pod tou hodinkou hlboko, takže je to všetko vynikajúce. Teraz trošku zrelaxujeme a ideme urobiť to odovzdávanie tých cien. Preteky o veľkú cenu mesta Holíč prišiel aj tohto roku podporiť svojou účasťou senátor Českého parlamentu a námestník hejtmana Juhomoravského kraja Stanislav Juránek. Pršelo o něco méně, na trase vůbec, takže tady pořadatelé domluvili skvělé počasí, tak to bylo lepší než loni, ale bylo to stejně nádherné, protože toto je běh, který se běží v zajímavých podmínkách od zámku ke kapličce svaté Margity, a já mám z toho velikou radost, že se tady účastnilo víc závodníků než loni, a mám velikou radost z toho, že můžu pochválit všechny pořadatele, kteří pomáhají spolu organizovat ten náš cyrilometodějský maraton, který tady je třetí a nejkrásnější etapa. Já jsem teď nedávno běžel ultramaraton, tak čas jsem neměl naplánovaný, měl jsem naplánováno, že tady poběžím pro radost a naplno. Obojí se mě povedlo, mám tady jak radost, tak jsem běžel naplno a mám z toho stejně jako ostatní závodníci velikou radost. Ještě jednou moc děkuju. K bežcom zo Slovenska a České republiky sa tentoraz pridal aj Markus Valois, pretekár z exotickej Brazílie. Pretekársky dres už po druhýkrát na tomto bežeckom podujatí obliekol tiež jeho dlhoročný organizátor Rudolf Roučka. Dneska sa mi bežalo výborne, to môžu povedať. Mal som tu veľkého súpera, pana primátora. Naozaj vám môžu povedať, že si zaslúžia, aby primátoroval, nebo má úžasnou vôľu. Čili bežalo sa výborne. Musím podiekovať svojim kamarádom a spolupracovníkom, nebo trať bola pripravená tak, jak na leto, bez vody. Čili super, môžu vám povedať. Mali ste počas tej takmer 9-kilometrovej trasy aj nejakú krízu, prišli nejaké slabšie chvíľky? Kríza nebola žiadna, naozaj sa bežalo výborne, bych povedal, tak jak za letného počasí.
počasie normálne bolo sucho, nikde nebolo žiadnej vodičky, žiadna kríza. Super, super pretek. Celkovým víťazom sa v absolútnom poradí časom 30.02 stal Petr Kotyza z VSK Univerzita Brno. Ako druhý najrýchlejší dobehol do cieľa jeho oddielový kolega Petr Green. Tretie miesto obsadil Ondřej Rosa z rovnakého tímu. Medzi ženami dominovala Irena Pospíšilová z AH Vyškov. Ivana Martincová z Moravskej Slávie Brno obsadila druhú. Lenka Jančaříková z AAC Brno tretiu priečku. Nás samozrejme najviac potešili dosiahnuté výsledky dvoch holíčanov. Ondrej Marenčík sa stal víťazom kategórie dorastencov a juniorov a Jaroslav Topor vybojoval prvenstvo medzi mužmi nad 60 rokov. Mne sa mi bežilo veľmi príjemne, aj keď to bolo len v rámci tréningu, keďže v pondelok idem v finále Slovenskej ligy. A prednedávno sa ti podaril ďalší taký majstrovský kúsok, tak ako si spomínaš na to, ako to vnímaš? Tak v Košiciach boli majstrovstvá Slovenska tento rok, kde som vyhral v kategórii juniorov 400 metrov a na 1500 metrov som bol tretí. Aké sú tvoje plány? Máš pred sebou nejaké atletické ešte méty, ciele, ktoré by si rád dosiahol? Tak vlastne letná sezóna sa už končí, čiže teraz bude nasledovať príprava na zimnú sezónu. Tu myslím, že budeme pretekať hlavne v Bratislave, čiže zamerať sa hlavne na majstrovstvá Slovenska. Dnes sa mi bežalo výborne, lebo pasuje to počasie, to, že je chladno. Tak mám aj natrénované hodne a aj to počasie mi vyhovovalo. Zúčastňujem sa pretekov toho Grand Prix, tak tam by som chcel uspieť a potom ešte by som chcel dokošiť na polmaratón. Za pozornosť stojí aj výkon ďalšieho holíčana Jána Kocáka. Už 74-ročný reprezentant AK Junior si v kategórii nad 70 rokov vybojoval peknú druhú priečku. Veľmi spokojný, to je všetko. Ako sa vám bežalo tento rok? Výborne, výborne. Trať byla upravená, voda odstránená a to bylo dôležité. Nepoznali sme dneska nič, len dobrý výkon. O rok budu sa snažiť, keď mi zdraví dovolí, a tak sa zúčastním. V rámci slávnostného odovzdávania ocenení si z rúk primátora prevzal cenu pre najstaršieho pretekára pravidelný účastník holíckej veľkej ceny 77-ročný Kvietoslav Hánan z Mistřína. Som rád, že 22. ročník veľkej ceny Holíča v atletickom preteku máme teda úspešne za sebou. Môžem hodnotiť, že prebehol úspešne, nemali sme nikoho zraneného. Počasie, čo sa týka bežcom, prialo, i keď nám od štvrtka teda vydatne pršalo, ale pre bežcov je to ideálne teraz počasie. Môžem povedať, že sme mali rekord v účasti v porovnaní s minulým rokom, čiže máme 170 tých 5 účastníkov preteku. No všetko prebehlo v poriadku, ja som spokojný. Príprava takéhoto náročného podujatia si určite vyžaduje nielen morálnu, ale aj finančnú či materiálnu pomoc. Komu by ste predovšetkým adresovali z tohto titulu svoje poďakovanie? V prvom rade sa chcem poďakovať hlavnému sponzorovi mestu Holíč, ktorý prispel teda finančne na tento pretek. Okrem financií sú to samozrejme priestory, ktoré sme mohli využiť v holíckom variáli holíckého zámku v Bastióne. No a okrem toho sponzorom, ktorí prispeli na pre ceny pre detské kategórie. Takže týmto by som im poďakoval. No a nesmiem zabudnúť, čo sa týka aj tej organizácie, kolegyňam, teda zamestnancom mestského úradu, oddelenia športu, kultúry, sociálnych vecí, no a samozrejme aj dievčatám z centra voľného času. Takže dúfam, že sa potom aj pripravíme takto úspešne aj ten budúci rok.